Vianoce sú čas pokoja, lásky, ale aj pomoci druhým. Práve preto sa tento rok rozhodla základná škola s materskou školou Jana Vlašťana Dolinského zorganizovať charitatívne vianočné trhy. Do trhov so svojimi výrobkami sa môžu zapojiť žiaci, rodičia, ale aj starí rodičia žiakov. Výťažok z akcie poputuje chorému chlapčekovi, ktorý má veľmi závažnú chorobu lysencefáliu. Prečo ste sa rozhodli pomôcť organizovať takúto akciu? Tak spontánne, pretože sa mi zapáčila tá myšlienka, že ide o to pomôcť niekomu, tak tam som nemala ani o čom rozmýšľať. To bolo akože automaticky. Prečo sa vám páčia takéto akcie? Možno práve pre tú myšlienku, že pomoc tam, kde tú pomoc je treba. A potom aj to, že sa tu stretáme v úplne inej atmosfére, aj so žiakmi, aj s rodičmi. Je to úplne netradičné, takže je to podľa mňa skvelé. Prečo si sa rozhodol predávať? Z toho dôvodu, že to je na dobrú vec, takže ma to zaujalo. Lebo ma to baví a je to lepšie ako kupovať. Rozhodol som sa predávať kvôli tomu, že som chcel pomôcť nejako. Prečo ste sa rozhodli prísť? Aby sme podporili školu. Tak považujem to za dobrú akciu, podporiť vlastne takýmto spôsobom mladého chlapca, ktorý je na tom zdravotne nemoc dobre. Veľmi rád, že sme mohli takouto cestou prispieť na liečbu chorého chlapčeka s veľmi závažným ochorením. Dúfame, že takéto vianočné trhy sa budú opakovať aj budúci rok.